Priatelia, ak by som bol novinárom, aktivistom alebo členom nejakej mimovládnej organizácie alebo dokonca politikom, tak by som sa hanbil ako pes. Ak by som dostával peniaze od nejakej americkej agentúry na to, aby som propagoval nejakú americkú liberálnu demokraciu a medzičasom ukazoval prstom na nejaké vymyslené príbehy, že niekto je tu platený z Ruska, ktoré sú len výmyslami tých, ktorí potrebujú zakryť záujmy Spojených štátov financovaných práve Spojenými štátmi. Sú to nielen paraziti, ktorí by zapredali aj vlastnú mamu za pár drobných, ale sú to leniví asociáli, ktorí si nedokážu vlastnými rukami alebo rozumom zarobiť na živobytie a preto natrčajú paprču tam, kde ich dostanú, pokiaľ im samozrejme niekto nespraví škrt cez rozpočet, ako to urobil Musk. Ja sa normálne čudujem tým občanom Spojených štátov amerických, že ešte nestrčili do lochu tých darebákov, ktorí pod rúškom medzinárodného rozvoja z ich daní financovali novinárov a mimovládne organizácie po celom svete, aby zvrhli vlády, ktoré sa tej demokratickej, nie republikánskej, ale demokratickej americkej administratíve nepáčia. To, čo robí momentálne Trump, ako diskutuje s Putinom o ukončení vojny, som povedal už na začiatku konfliktu, keď sa nielen do mňa, ale aj do vás všetkých pustili novinári spolu s darmožračmi platení americkou agentúrou, pretože sme hovorili, že toto nie je vojna medzi Ruskom a Ukrajinou, ale vojna medzi Spojenými štátmi americkými a Ruskom. A keďže aj európsky zbrojársky priemysel vďaka lobbystom z Bruselu sa potrebovali na tejto vojne nabaliť, tak sa do tohoto zabíjania pustil aj Európsky parlament na čele s von der Leyenovou, ktorá lútosť nad padlými vojakmi len predstierala, pretože spolu so Zelenským to bola práve ona, ktorá ukrajinským vojakom dávala falošné nádeje a dotovala zbránami v konflikte, ktorý bol už dávno od samého začiatku prehraný. Týmto darmožráčom z Bruselu na životoch ľudí nezáleží a nikdy záležať ani nebude, pretože im stačí, ak budú mať národné alebo nadnárodné spoločnosti z toho profit, ktorým to na povel z Bruselu cez kadejaké dane zacvakujú čím ďalej, tým viac chudobnejší občania Európskej únie. Im na ľuďoch nikdy nezáležalo, pretože im stačia dve volebné obdobia, aby zarobili toľko, ako bežný občan zarobí za celý jeho produktívny život. A keď z toho brúhov odojdu, tak na neho ľudia aj tak zabudnú, ako sa zabudlo aj na Merkelovú, ktorá aby nemusela riešiť nízku pôrodnosť a dotovať mladé európske rodiny vďaka jej naivnej politike, urobila z Európy úrodnú pôdu nie pre poľnohospodárov, ale úrodnú pôdu pre kriminálnikov a zločincov z kadejakých kútov sveta. Nehovoriac o doživotných turistoch, ktorí prišli vyžierať nielen sociálny systém, ale aj ten zdravotnícky, v ktorom občan, ktorý celý život pracoval a platil poistky, čaká na vyšetrenie, keď nie pol roka, tak minimálne rok. A keď som si práve teraz dopozeral tlačovku Progresívneho Slovenska, ktorej Korčok spolu s tým Valáškom, ktorý je typický príkladom žiaka, ktorému nielen spolužiaci, ale aj spolužiačky jedli desiatu, alebo na neho strelili s flusátkom, ktorý si zrejme svoju zakomplexovanosť z detstva kompenzuje nenávisťou tých silnejších, čiže Rusov, ktoré povedal, že na rozdiel od tých geopolitických diletantov. Na rozdiel od tých geopolitických diletantov, ktorí momentálne vedú Ministerstvo zahraničných vecí či úrad vlády, my však rozumieme tomu, že spôsob, akým sa tá vojna skončí, je rovnako dôležitý ako to, kedy sa skončí. Tak vám musím povedať, že túto vetu som si pustil dvakrát, aby som sa uistil, že Progresívne Slovensko je naozaj banda vojnových štváčov identických tých z Bruselu, ktorým je úplne jedno, či na vojnovom fronte zomre 100 000 alebo 500 000 vojakov, pretože touto vetou nám chcel tento politický fušerák povedať, že Progresívne Slovensko nedokáže prijať prehru Ukrajiny a keďže z pochopiteľných dôvodov sa nikdy o mierové rokovanie nepokúšali, tak sa teraz potrebujú hrať na nejakých spasiteľov, ktorí tento konflikt akože chcú ukončiť. V podstate si potrebujú očistiť meno pri vlastníci mierové rokovania, aby sa o Progresívnom Slovensku v budúcnosti, hlavne pred voľbami, nepísalo, že to boli práve oni, ktorí ukrajinských vojakov držali vo falošnej nádeji, že tú vojnu vyhrajú a posielali do konfliktu, ktorý bol, ako som už povedal, dávno prehratý od samého začiatku, pretože títo chraponi si smilili vojnu s futbalovým zápasom, v ktorom zraneného futbalistu vymenia za náhradníka. Ako je aj chrapunstvo strašiť a oblbovať ľudí tým, že keďže Spojené štáty nesúhlasia s členstvom Ukrajiny v NATO, tak jeho kroky ohrozujú bezpečnosť Slovenska. Toto všetko sú kroky, ktoré budú mať priame následky na bezpečnosť Slovenska a budú mať priame a zlé následky na bezpečnosť Slovenska. Čiže nám chcel povedať, že nám hrozí vojna s Ruskom, pretože Trump nechce Ukrajinu v NATO.
Zrejme tento politický mrzák asi zabudol, že pred konfliktom si s Putinom podával ruku každý nielen preto, lebo dokázal zaplatiť všetky dlhy, ktoré mu Sovietsky zväz zanechal, ale aj preto, lebo jeho úmysel bola spolupráca so všetkými západnými štátmi. Samozrejme až dovtedy, pokiaľ na Ukrajinu nešlapla americká bagánda so záujmom začleniť ho do NATO, čo pre Putina znamenalo ako nôž do chrbta od tých, ktorí mu tú ruku podali, a som na 100% presvedčený, že táto banda vojnových štváčov a idiotov nielen z progresívneho Slovenska by si prijala, aby Rusko zaútočilo na Slovensko, aby sa im splnil sen, že sa nemýlili a mohli povedať, že mali pravdu. Aj keď síce by to boli práve oni, ktorí by zo Slovenska zdrli ako také potkany, pretože by vedeli, že túto vojnu zapričinili oni a čakalo by presne to isté, čo čaká Zelenského, ktorého si jedného dňa Ukrajinci vyriešia po svojom, pretože ich zámerne zatiahol do konfliktu s niekým, kým je lepšie rokovať, ako bojovať. Priatelia, to by bolo všetko a prajem všetkým príjemný zvyšok tohto dňa. Majte sa krásne. Čaute.